Ahojte, vítajte v mojom online priestore, do ktorého si pozývam pre mňa zaujímavých ľudí a inšpiratívnych ľudí a ľudí, s ktorými súzniem. Dneska tu mám pri sebe moju blízku kamarátku a zároveň v mojich očiach odborníčku na to, o čom nám bude rozprávať, a to je Ajurvéda a India, indická kuchyňa a všetko okolo toho, čo sa točí. Takže Dobromilka, ahoj. Ahoj, Moni. Veľmi sa teším, že si tu. Lebo okrem toho, čo som všetko povedala, tak my veľmi rezonujeme so svojou energiou. Obidve máme v sebe pitu a to sa čoskoro dozviete, že čo to znamená. Aj to tu tak popíjame trošku, sme si to tak naladili na túto tému. Takže, Dobromilka, ja ťa predstavím tak, ako ťa ja vnímam. Ja ťa vnímam, že si, teda ako som už povedala, odborník na ajurvédu, venuješ sa niekoľko rokov ajurvede. Dobre, určite sú aj nejakí ajurvédski lekári, ktorí možno toho vedia viac, ale pre mňa v mojich očiach a tu na Slovensku, keby som mala niekomu poslať na ajurvedu, tak pošlem k tebe. Ďakujem. A ja potom vysvetlím, čo som. Môžeš. A venuješ sa teda vareniu, varíš na mnohých kurzoch, robíš vlastne kurzy indickej kuchyne a chodíš do Indie so skupinou ľudí a so svojím svámi a tam robíte čári mári. Tak, dobre. A teraz to kľudne približ ty svojimi odbornými slovami. Áno, no. Ono sa to niekde začalo úplne niekde v praveku, keď som sa ja začala zaujímať o to vlastne, kto som, čo som. No a Ajurveda mi dala také odpovede, ktoré vlastne sú z mňa s takou aj normálnou fyzikou, vesmírom, niekde uchopiteľne, že tuto, keď spravíš toto, dostaneš toto, čiže ja potrebujem nejaké výsledky, aby to nebolo len nejaké, že čári mári, čári mári, igelitka, potom vlastne ľudia nevedia ani, o čom človek rozpráva. Takže tak som sa dostala aj k ajurvéde. A ty si mala nejaké problémy zdravotné, duševné problémy? Prečo si vlastne začala hľadať tú cestu? No ja nemala som problém, som bola zvedavá. A viac som bola zvedavá, že ako tento vesmír funguje. Že čo to tu je za halucináciu? A tam sú také zaujímavé odpovede, ktoré dáva treba Sankhya filozofia, ale tu si budeme rozoberať. Ale budeme rozoberať to časťou ajurvedy. A považujem sa za ajurvedského konzultanta. Akože to je také niečo, že mám niečom odbornosť, ale nemám proste tú doktorský level, ktorý by vlastne určoval vyslovene už diagnózy a liečil, ale som skôr taký, že doporučovateľ alebo pomáhač v tom, aby si ľudia zistili, že kto som, čo som, ako niečo funguje, vyskúšali a potom na základe vlastne nejakých pravidiel mohli si potom sami vlastne zvoliť ten životný štýl, tak aby boli zdraví. A kde bol to tvoje prvé stretnutie s tou ajurvedou, teda ten prvý touch, dotyk? No, to bolo zakodované vtedy, keď ja som si, ako ešte úplne malička, prijala, že mať čajovňu. Tak ono sa mi vlastne úplne, že inak začnem mať cez tú čajovňu, ono sa mi naozaj zhmotnila v mojom dospelom veku, keď na to prišiel vhodný čas a cez tú čajovňu, vlastne ona bola len takým klišé k tomu, že ideme si variť čajky a mať nejaké besiedky. A vlastne v nej sa udiala aj Ajurveda, v nej sa udiala aj India, v nej sa udialo ešte milión ďalších vecí od buddhistických náuk, cez cvičenie, proste od tai chi po jogu, po všeličo možné a vlastne tam som dostala nejaký aspoň prvý úchop tej ajurvedy, že mi tam prišli nejakí ajurvedskí odborníci, ktorých som tam mala na prednáškach. Takže čarovňa načarovala nejakého guru, ajurvedského majstra. Guru, ale skôr také základy ajurvedy a fakt, že prvá, ktorá tam bola, môžem aj menovať? Áno, takže bola Danielka Juričič, ktorá pôsobí v Bratislave a ona mi dala taký naozaj veľmi rozumný prístup k ajurvede, kde ona mi bola potom aj veľkým inšpirátorom, že som sa do tej ajurvedy pustila. Dobre. Tak poďme dať nejaký rozumný prístup, tak v krátkosti tu tak našim poslucháčom, divákom, či ako ich nazvať. Dobromilka, keby existovali nejaké princípy, základy, ktoré nejak platia v ajurvéde, tak čo by to bolo? No, ona sa opiera o prírodu, čiže úplne naturálne spôsoby harmonizácie našej osobnosti a našho tela. A to je celé, proste to hovorím tak nejaké možno ľahšou formou, aby ľudia pochopili.
že opiera sa hlavne o elementy. A ono je to podobné aj v čínskej medicíne, len sú také jemné odchýlky. Tým pádom obidve medicíny sa krásne prepájajú, že cez tie elementy dokážeme mi uchopiť, ako sa jednotlivé tie elementy manifestujú, aké majú úlohy, čo spôsobujú, aké majú vlastne reakcie v našom tele, mimo nášho tela, v prírode. A potom... Tak, toto určite všetko bude zaujímať. Ja teda o elementoch takisto viem. Jednak cez čínsku medicínu, ale cez tej Ayurvede teraz veľmi blízko, lebo ja som čerstvo sa vrátila zo Srí Lanky, kde som bola na ayurvedskom pobyte, kde sa môžete ku nám kľudne pridať na budúce, organizujem také liečivé transformačné pobyty so mnou, áno. A tam sme sa práve rozprávali, tam sme mali aj ajurvédske lekárky, oni nám rozprávali tiež teda o ajurvede a rozprávali práve o elementoch, bolo to veľmi výživné a zaujímavé pre ľudí. Takže, dobrá Milka, povedz nám o elementoch, ajurvédskych elementoch. Ajurvédske elementy. Ja skôr ešte poviem pred elementami, že vlastne v ajurvede sa využíva hlavne taká tá holistický prístup k tomu človeku, ktorý vlastne má niečo, čo potrebuje riešiť. A skôr by som hovorila o zdraví, čo vlastne ajurveda udržuje zdravie, tak aby vlastne tie choroby nemali ani priestor tam prísť. Že keď vlastne... Čiže prevencia. Áno, je to viac zamerané na prevenciu, že keď pochopí človek princípy v prírode a v svojom tele, tak potom sa mu o mnoho ľahšie pochopí, prečo tá choroba prichádza, alebo prečo sa mu to tam dá, kde niečo zamotalo. A není to len v tom tele, vlastne, ktoré rieši vlastne taká tá klasická medicína. A je to aj viac také širokospektrálne, že rieši, či v živote máme naozaj nejaké problémy alebo nejaké ťažšie obdobie, alebo tam máme naozaj aj niečo, čo sa týka tých vzťahových vecí, proste, alebo tých zdravotných vecí, alebo milión tém, ktoré proste nás v živote trápia. A keď si to človek rozkóduje, tak potom vie lepšie pristupovať k tomu, aby mohol zmeniť v živote niečo, prečo vlastne prichádza niečo, čo nás nejakým spôsobom trápi. Čiže ide to po tej príčine. Ide to po tej príčine a to sa mi na tom páči. Aj to sa mi na tom páči, pretože väčšina ľudí si myslí, že tie problémy sú, alebo to je zdravotná disbalancia nejaká príde, že sa to môže niekto niekde obviňovanie a teda, lebo fúkalo, lebo bolo chladno, lebo som si nedal svetrík, lebo proste toto, tamto, alebo keď máme niečo oslabené v sebe, či už je to niekde aj v hlave, či to je niekde v tele, tak samozrejme vytvárame priestor preto, aby sa tam niekto iný nasťahoval. No, aby sme mali byť dostatočne silní, aj energeticky, aj vlastne telesne, aj mentálne, tak potrebujeme vlastne to zdravie udržiavať to celé. No a k tomu vlastne to nádherne vysvetľujú tie elementy a to sa páči aj mne. Tak poďme postupne rozobrať 5 elementov. 5 elementov. Prvý, vymenujem ich všetky, oni sú tam vlastne, prvý je vzduch, alebo vietor, potom je tam oheň, potom je tam voda, potom je tam zem a v ajurvede je ešte priestor, alebo éter, vlastne s ktorým sa pracuje. A u nás bežne na Slovensku, alebo v takých slovanských veciach boli 4 tie elementy, že nejak tam nebrali do úvahu úplne ten priestor, ale mne ten priestor dáva práve najväčšiu ako nejakú hodnotu tomu, kde tie všetky ostatné 4 elementy bývajú. Tak začneme tým prvým, vetrom. Vietor má nejaké funkcie aj v našom tele a aj v prírode, že vlastne ono nám to tak nejak prepája, čo je vonku v tom makrokozme, tak je aj v nás v tom mikrokozme vnútri. A čo je vietor? Vietor je najlepšie na tom, že jeho nevidno. To sa mi tak páči, že vlastne pracujeme s elementom, ktorý nie je vidno. A väčšina ľudí, keď niečo nevidí, tak tomu väčšinou neverí. Ale tu je nádherné na tom to, že my vidíme dosah jeho činnosti. Takže keď fúka vietor, čo sa deje? Tak je pohyb. Je tam pohyb a je tam suchosť, že vysúša, ochladzuje a
aj obrovským hýbateľom. Čiže vlastne všetko v prírode, čo sa hýbe, má za následok vlastne... A takisto všetko, čo sa hýbe v našom tele. Áno, všetko, čo sa hýbe v našom tele. A čo sa hýbe v našom tele? A čo sa hýbe v našej hlave? Čo sa hýbe v našej hlave? Takže k tomu elementu vetra, tak ako vonku mal nejaké prejavy, tak vlastne v našom tele má prejavy, že zabezpečuje všetko, čo sa hýbe. A ako prvé je dýchanie. Áno, je tam nádych a výdych a to ide samé, že my nemusíme ako nejako, že ja to sa nadýchol, vydýchol, ale riešiť koľkokrát som sa za minútu nadýchol, vydýchol, to ide samé, pokiaľ my tomu nedáme príčinu, že sa to nejakým spôsobom kazí. Tam už vlastne potrebujeme na to, aby sa to vyliečilo nejaké iné postupy, ale úplne za bežného normálneho stavu dýchame normálne. Maximálne, keď je nejaká záťaž na nás, tak dýchame rýchlejšie, alebo keď proste na nás pôsobí nejaké iné veci, dýchame pomalšie. A je tam takisto všetko, čo točí vlastne v nás, že je tam krvný obeh, je tam vylučovacia sústava, je tam púchod srdiečka, vlastne tlkot srdiečka je veľmi dôležitý, je veľmi prepojený s dýchom. Je tam aj tok myšlienok, je tam vlastne tok myšlienok, ktoré sú takisto neviditeľné, to sa mi veľmi páči. Nikto nevie, čo mám hlave. Takže vetrík má tieto vlastnosti a mne sa to veľmi páči, lebo na základe toho my vidíme, ako my sa vieme potom správať k tomu, čo sa v nás deje. A takisto má za následok aj alebo príčinou pohyblivosti v našom tele. A to si potom vysvetlíme na tých došách, že vlastne to je ďalšia taká vec, ktorá to je potom zabrneme neskôr, ale teraz sme sa povedali vetriku, že čo má na starosti. Tak, ideme na druhý. Ideme na druhý a ešte než pôjdeme na druhý, mňa napadla taká veľmi zaujímavá myšlienka, ktorú som raz čítala niekde, a to, že nejaký mnísi, neviem teraz, že presne ktorí mnísi, ale že hovoria o vetre, že vlastne je to taký element, ktorý prirovnávajú k bohom, že není ho vidno a zároveň má obrovský vplyv na nás. Určite áno. No, tak by sa to dalo možno, ale je to prepletené s tým priestorom, že vlastne v tom priestore je vlastne všetko a časťou toho priestoru je ten vietor. Ten s tým vlastne hýbe v tom priestore, tak to je pre mňa také, že tie dva elementy sú také božské pre mňa najviac. Aj keď ako nedá sa vymenovať, ktorý je dôležitejší alebo menej dôležitý, že oni sú všetky vlastne dokopy tvoria nejaký celok, ktorý je nepostrádateľný pre naše prežitie. Tak dobro, Milka, to máme za sebou teda vietor, prvý element, pomená ten druhý na oheň. Ohník, no čo mám na starosti? Oheň. Čo také má na starosti oheň? Čo spaloval, čo zohrieval, áno, transformoval. Je to, tiež zabezpečuje život, lebo proste aj my už máme nejakú teplotu, že 37 stupňov Celzia. Keď si zoberiete, že náš organizmus to musí celé vyrábať ako nejaká veľká fabrika, tak to je ako jedna makačka, že udržať vlastne náš organizmus správne, aby sme mali 37 stupňov Celzia, aby sme nemali ani o treba 3-4 menej, 3-4 viacej, lebo ono už v každom nachádza sa nejaký proces, ktorý je deštrukčný. Takže potrebujeme si to teličko udržať v takom tom dobrom móde, kde máme vlastne už 37 stupňov Celzia. To je prvý základný životný krok, aby sme prežili. Potom je vlastne k ohňu priradené všetky transformačné a metabolické procesy. Čiže prvé je, že trávenie. A to potrebujeme aj v prírode je oheň transformácie, že proste dozrieva ovocie, ohrieva sa niečo, proste všetko sa premieňa niečo na niečo a samozrejme potrebuje nejaký svoj čas, kým sa to premení. Mňa úplne fascinuje, treba len teraz to tu nemáme, ale nejaká sviečka, že keď horí proste, tak ono celá sviečka, že zmizne, zostane knôt, nám zmizne a to nejak nikoho nezaujíma, že nečuduje sa nad tým. A to je pre mňa najväčšie čudo na svete, že zmizne sviečka a kam. Takže ona vlastne sa premieňa niekde, že vznikajú nejaké splodiny a vzniká teplo, lebo ona nám ešte ohrie, dokáže sa, jedna sviečka nám dokáže možno aj vykúriť nejakú menšiu miestnosť, keď tam máme nejaké mierne teplo. Veľmi maličku, ale už tam je o trošičku stupňov viacej, možno o 1-2, ale predstavte si, že v tele o 1-2 stupne to je veľká vec. No
potom v tom ohníku, vlastne v tom našom teličku my vidíme také tie prejavy, ktoré sú zvonka smerom dovnútra. Čiže oheň má na starosti emocionálnu zložku, takže všetko, čo zvonku prichádza cez naše zmysly, hlavne treba zrakové, to, čo počujeme, čo vnímame, sa v nás premení na nejakú emóciu, alebo vlastne čokoľvek, čo potom tvorí aj naše povahové vlastnosti. A tá emócia, vlastne, ktorú zvonku dovnútra premieňame, je hlavne hormonálny systém. Hormonálny systém je oheň a vlastne na základe toho nám funguje všetko tak, ako má. Alebo aj nefunguje. Lebo všetci sú tie dobré hormóniky, je serotonín, dopamínik, oxytocín a vlastne nejaký kortizol a také tie stresové adrenalín sú väčšinou krátkodobé, kortizol a teda, ale dlhodobo nám môžu ubližovať tomu organizmu, čiže potrebujeme mať naozaj taký ten dobrý vyvážený hormonálny systém. Potom je vlastne v tom ohníku aj prikloním sa k tomu hlavne tomu tráveniu, pretože to trávenie nám zabezpečuje to, že naše telo sa regeneruje vďaka tomu, že my sme v dobrej psychickej pohode a jeme to správne jedlo, ktoré prináleží vlastne našej osobe, lebo každému vlastne nejak robí tá strava trošku inak niečo s tým organizmom a podľa toho, koľko máme tých elementov ako v tom tele, podľa toho my vyvažujeme tú stravu, ktorá vlastne je pre nás hodnejšia a menej hodná. Takže tak. A tá regenerácia je preto dôležitá, lebo vlastne my máme jednotlivé vrstvy a tomu sa hovorí rasadatu v ajurvede a tie jednotlivé vrstvy majú nejaký cyklus, kedy sa potrebujú vyživiť presne z tej stravy, ktorú my konzumujeme, takže je to cez krvnú plazmu, cez krev, potom cez naše svaly, tkaniva, úpony, kosti, klbiky a tučík trošku. A samozrejme tá centrálna nervová systéma potrebuje byť vyživená, hormonálny systém a naše reprodukčné orgány. Bum. A to je vlastne priebehu celého mesiaca, čiže vždy tie výsledky môžeme vidieť, čo sme popapali až o niekoľko dní neskôr, ako sa nám to teličko dokáže regenerovať. A to je taký najväčší význam pre mňa v tom tele, čo sa týka ohňa. Čiže hlavne trávenie a emocionálna zložka a hormonálny systém. Všetko, čo si povedala, je dôležité. Áno, všetko je dôležité. Dobre, takže máme druhý element, čo tretí element? Tretí element dáme, že zem. Zem. A môžeme ho spojiť aj s vodou, lebo to veľmi dobre súvisí s tou vodičkou, že tvorí štruktúru, lubrikáciu organizmu, čiže aj naše kosti, aj naše to, čím hýbeme mazivo, aj to, že v nás tá voda ako krev, že prúdi. Vodička je kódom života. Vlastne to, kde není voda, tam život je veľmi slabšie zastúpený. Samozrejme tá hmota znamená aj všetko to, čo máme pevné v našom tele, ale aj pevné tej mentálnej rovine, čiže tá stabilita nejaká, alebo vlastne tá rozhodnosť nás, nejaká imunita, rast, výživa, k tomu úplne súvisí, aby sme my dokázali tej hmote nejak aj rast, potom dobrú výživu, aby sa tam hýbalo všetko a tie elementy sú úplne veľmi poprepájané, že sa to nedá jedno bez druhého nejak tvoriť ten náš organizmus. Čiže toto všetko patrí k tej zemi, tak krátkosti ako k vode. No a ešte k vode poviem. A zdravotne? Napríklad k vode? No, zdravotne mi sa páči, že my niekedy ja chápem ako takú veľmi inteligentný element tú vodu, že veľa ľudí si tak programuje tú vodu, ktorú si dáva si tam všetky kamienky, nálepky, aby vlastne potom pili niečo, čo už je nejakou informáciou. Tak ja dávam doporučenie nalepiť si nálepku rovno na čelo. Kamienky nosiť vo vrecku. A vlastne keď my sme nejakým 70 až 75% vody, tak ono to môže fungovať už hneď. Čiže nastaviť seba nastaviť seba už na to, že
ak potrebujeme niečo riešiť, tak si to vieme vlastne v sebe uvedomiť a potom vlastne tá naša myšlienka spôsobí ten kontakt s tou vodou v nás, aby sme si potom uvedomili, čo o sebe treba rozprávať, že ja kráva som meškala, ne. Tak ja múdra a inteligentná, to zvalíme to pekne na navigáciu. A to je len možno nedostatok zručnosti, ale nemá to nič s mojou osobou, ktorá vlastne nejak by sa... To je zase vlastne to hľadanie tých nejakých externých faktorov, ktoré to spôsobujú, ale namiesto toho, aby sme sa pozerali dovnútra. Dobre, tak 5. éter teda. Áno, 4 sme vymenovali tak krátkosti, ja to hovorím tak leporolovo, lebo ono sa to dá rozvíjať, ale to si každý vie dohľadať. Oni tieto 4 elementy sa nachádzajú v tom priestore. A priestor je vlastne pre mňa či to nekonečné vedomie, alebo je to proste uloženie všetkých elementov, ktorých vidíme v ich nádhernom pôsobení. A keďže tu sa všetko nachádza, my z toho priestoru vieme všetko odtiaľ aj vyberať. A sami k sebe si to nejak zvetomniť, uložiť a nájsť. A preto je vlastne pre mňa to uchopenie toho priestoru dosť náročné pre ostatných, lebo to je, že predstav si nekonečno, to sa nedá. Spodkiaľ to je pohľadiaľ. A večnosť ešte k tomu treba patrí, to tiež sa ťažko predstavuje, že sme tu odkedy sme tu? My sme tu od nikedy, lebo večnosť je večná. Takže nádhernosť toho elementu, ja vidím, že sa v ňom ukrýva naozaj všetko, čo od všetkých múdrostí, od všetkých vlastne aj tých zlyhaní, aj všetkých otázok prečo a za čo, aj odpovedí sa vlastne nachádza v tom priestore, ale my máme možnosť si to odtiaľ vyberať, takže tie elementy si potom lepšie v sebe uvedomovať. A rozumiem to správne, že tak ako vlastne v éteri sa nachádza všetko, tak všetky tieto elementy sa nachádzajú v nás. Každý jeden z nás má v sebe všetky tieto elementy. Súčasťou vlastne vesmíru nejakého. Sedíme tu na takej guličke, ktorá sa volá Zem. A točíme sa veľkou rýchlosťou, ktorú vlastne nevnímame v tej gigantickosti, ale sme priťahované k tej našej matičke Zemi nejakou gravitáciou, čiže ona si nás tak držká a ona si nás pekne tak aj vyživuje a my to všetko, čo potrebujeme na tej Zemi, vlastne máme k prežitiu. Len to potrebujeme mať dobre rozdelené. No, to väčšinou nemáme. Áno, niekedy sa to tak deje. A potom dochádza k tým práve zdravotným problémom a ochoreniam, ktoré si môžeme spájať napríklad aj s rôznymi elementami. A takisto si ich môžeme spájať s tzv. Dóšami. Takže v ajurvéde existujú dóše, také nejaké, aby som to nazvala z môjho pohľadu typológia ľudí, štruktúry nejakej. Tak sú 3 základné a ja viem, že oni sa môžu potom nejak aj kombinovať, tak povedz nám k tomu. 7 kombinácií je. 3 sú základné a ten dóšický systém je vlastne tiež nositeľom tej energie, tej manifestácie, ako rozkodovať vlastne v našom tele, ako to vlastne tom celé funguje. A není to len konštitučný typ, že vlastne je to aj nejaká energia, ktorou sa potom pracuje aj pri diagnostike. A konštitúcia znamená to, že ako my vlastne vyzeráme fyzicky, ako sa chováme aj mentálne, psychicky, vlastne a čo je pre nás vhodné a je to vlastne aj z toho neviditeľného, aj z toho viditeľného sveta, aby sme vedeli vlastne zadefinovať človeka približne, aké je dóše. A vyhranené osobnosti vyslovene, že toto je len pita, toto je len váta, toto je len kafa, sa vyskytujú menej, vždy sú ich jej kombinácie. Práve sme vymenovali tie 3 základné dóši. Áno, takže dóšický systém pracuje v ajurvede, treba v čínskej medicíne je tam yin i yang a oni sa viac orientuje na to teplo a studeno. Tam je yin i yang a sú tam nejaké elementy, ktoré sú ako nositeľmi tej energie. Tuto je to viac cez tie trojdóšický systém, ktorý vlastne vymenuje jednotlivé tie dóše a oni sú manifestáciou opäť tých elementov, ktoré vlastne som pred chvíľočkou menovala. Čiže váta je trebárs dóša alebo konštitúcia, ktorá je zložením éteru alebo priestoru a vzduchu. A človečík, ktorý má vátovú konštitúciu alebo je váta,
tak má nejaké prejavy na tele, ktoré ho nejak definujú, že sú to ľudia väčšinou štíhli, jemní, môžu byť buď vysokí alebo nízky, sú veľmi jemnučky, majú také najcitlivejšie tykadlá zo všetkých tých došických typov. Majú väčšinou svetlú pokožku, majú telesnú stavbu o mnoho krehkejšiu, psychiku majú vlastne zraniteľnejšiu, by som to nechcem to dať už do diagnózy nejakej, skôr jemnosti, áno, že jemnejšiu majú tu všetko okolo. Čiže ten element v nich je naozaj taký neviditeľný, to sú ľudia väčšinou, ktorí krásne tak plávajú v priestore, presne keď fúka, sú veľmi pohybliví, čiže pre nich je náročné obsedieť niekde pár hodín, alebo minút ešte obsedia. Vlastne niekedy nechápu, prečo sa tie zemité typy nevedia hýbať, alebo tak nejako, ale to hovorím vo veľmi hrubej skratke, ono by sa to dalo ešte viacej porozdeľovať a je pre nich niečo vhodnejšie a nevhodnejšie, opäť čo sa týka tej stravy, trebárs, alebo pohybu, alebo nejakej činnosti. Čiže pre nich sú aj rôzne profesie menej vhodné a viac vhodné, alebo nejaký typ pohybu menej vhodný, viac vhodný, alebo vlastne nejaké zloženie stravy vhodnejšie, nevhodnejšie. To sa to dá dohľadať, či to budem teraz všetko vymenovať, lebo toho veľa potom nájde. Ale stačí nám základ, myslím si, že základ sme povedali. Povieme, si to potom môžete dohľadať. Mňa možno ešte zaujíma, že ak by si vedela povedať, že s akými zdravotnými problémami sa môžu stretnúť ľudia konštituční vátov. Vátoví ľudia budú vždy náchylnejší na centrálna nervová sústava, vlastne nervozita, taká nejaká, potom ochorenia, čo sa týka suchosti, čiže kĺby, s veľkou pohyblivosťou vedia to prestreľovať veľmi. Budú vlastne citlivejší a krehkejší, čiže oni majú sklon predvídať viacej a majú väčší sklon k úzkostiam, čiže takým tým strachom, lebo oni už vopred dedukujú, ešte to tu ani není, ale už by to tu mohlo byť, a čo keď, a čo keby a tak. Čiže majú to vnútorne viac takto citlivejšie a není to nejaká že váda, to je blbosť, ale myslím teda, že čo je blbosť, neblbosť, ale skôr, aby sme pochopili, že ako sa ten vietor chová, tak vlastne na základe toho oni sú jemnejší, krehkejší a potrebujú o mnoho väčšiu starostlivosť, potrebujú mať vlastne tie pozície, ktoré vyžadujú skôr tú pozornosť, jemnosť a proste doplňujeme sa navzájom všetci. Takže tak, nie. Poďme to doplniť teda ďalšou dolšou. Ďalšia dolša je pita. A pita je zložením vlastne ohňa a vody. A ohníkoví ľudia sú vlastne tej strednej telesnej konštrukcie, majú väčšinou také atletické postavy, sú stredná atletická, pravidelné tvary, ja som ešte zabudla pri tých vátových ľuďoch, väčšinou majú že nepravidelné tvary, čiže také dlhšie uška, špicaté nosy, úzke pery, jemne očka majú menšie. Pitoví ľudia majú že krásnu tvár väčšinou, že majú vlastne veľmi veľkú pravidelnosť na tvári, majú výrazný pohľad, čiže taký ten prepaľujúci, ale zároveň prenikavý, lebo proste úlohou ohňa je prenikať, transformovať, proste nejakým spôsobom už to v tom človeku je. Tí ľudia sú veľmi akční, majú sklony k výbušnosti, proste, ale samozrejme veľmi majú veľké vlohy na niečo premieňať, tak ako to má oheň. Čiže buď niečo vyrábajú, alebo transformujú, alebo organizujú niečo, čo na začiatku vyzerá inak a potom na konci to vyzerá zase inak, že dokážu transformačne pracovať či s ľuďmi, či s čímkoľvek, čo sa chytia. Čiže pýtajú človečík, povie, hej, prerobím ti to, kde ti to robí, ti to robí lepšie. tamto a proste vedia byť veľmi bystrí a dobre im to páli. Takže to je zase vlastnosť toho ohňa. To sa mi na tom veľmi páči. A mne sa to veľmi páčilo, som krásne opísala. Áno, aj Monika je tu príkladom viac toho ohníkovo-vátového typu, čo sú jej dary, by som povedala, ktoré vlastne má predispozíciu robiť to, čo robí naozaj kvalitne a výborne, že má tam vlastne tie tykadlá už vopred vie, čo kto vie to krásne transformovať, že už to vysvetľuje vlastne jednotlivé tie doši, že
ten človek naozaj je v tom doma. Keď je v tom ohníku doma, keď je v tom vetriku doma, tak proste ho tam má uchopený a ešte, že je vedomo uchopený, že vie s ním pracovať, že nepôsobí vlastne v takých tých deštručných úlohách, lebo oheň, keď rozhoríte, tak vlastne to dokáže to spáľuje, výbušné to je, takže treba si dávať pozor, kde to vybuchne. A samozrejme tá ventilácia toho hnevu môže prichádzať častejšie, ale keď ho viem uchopiť a viem s ním pracovať, tak je to liečivé. Áno, je to naopak. Môžem ho potvrdiť, je to veľmi liečivé. Emócií veľmi potrebný. A vidím to, že naozaj sa to krásne zmotňuje na mojej práci so ženami, kde sa tá transformácia deje úplne. Určite hej. Dobre, Milka, tretia doša. Tretia doša. Bližšia k tebe. Hej. Ja ešte uvediem, že tí ľudia, ktorí sú tí pitoví, majú viac sklony vlastne potom, že zdravotné, áno, trávenie, že tam môže byť narušené. Samozrejme, môžu mať sklony, že ich páli šáha, alebo k zápalovým procesom môžu mať väčšie sklony. Oni majú rýchlejšie metabolické procesy, treba tým rýchlejšie šedivejú vlásky, alebo môžu padať tie vlasy, lebo proste sa tam rýchlejšie niečo deje. Rýchlejšie rád, áno, oni majú všetko vlastne tých rýchlejších metabolických procedúr zrýchlenie, takže kvôli tomu majú presne skôr viac sa hnevať, agresivita tam môže byť väčšia, ale to iba v tej ako keby už nevyváženej forme. Majú sklony ešte k workoholizmu, čiže to je také, že nevedia nájsť hranicu, ale nemusí to tak byť, že majú chuť veľa pracovať, brevenia nevedia skončiť, strácajú sa v čase. Takže toto sme tam ešte nespomenuli, takže toto k tomu, tak nájemne okrajovo. A ďalšia tá doša je kafa a tá je spojením vlastne zeme a vody. A títo ľudia majú väčšiu telesnú konštrukciu, že vždy majú ťažšie kosti, majú oble tvary, čiže sú takí pekní kulatúšky, majú gulatú tváričku, majú väčšinou husté vlasy, veľké oči, plné pery, to sú celí takí mackovia, ňamňamkatí. Oni majú aj také sklony k tomu pôžitkárstvu, vychutnávať si niečo. Proste tá zem je veľmi priateľská, vyživujúca, vždy dodávajúca, že toto nemáš, ja to mám, neboj sa. Čiže sú vždy za zdrojovávaním takého toho zemského kódu, že zastrešujú veľa vecí. Je tam ťažšie to, že sa pomaly rozbiehajú, čiže sú pomalší, ťažkopádnejší, sú to proste radi spinkajú, radi papkajú. Ale keď je to dobre uchopené, tak vedia byť krásnou tou lokomotívou, ktorí proste ťahajú aj ostatní. Sú tí takí s dobrými nervami väčšinou, že môžete na ňo hovoriť, že dobre, hovor môj zlatý, ja si to rada vypočujem, proste tá pýta by vás už, čo nerobíš čo? Vieš, čo s tým? Takže vás hneď uprace a tá váta bude na vás, áno, a čo keď, nerob to, lebo čo sa ti stane? A proste máme také tie prejavy, ktoré nás na stole vyslovne definujú. A ty si tam to stlača gombíky. A ty tam to stlača gombíky. Ale tá kafa je v tom fantastická, že vlastne dokáže zastrešovať ako keby, alebo pomáhať tým ostatným došami uzemňovať a naopak tie vátové a pitové doše dokážu vlastne tú kafu zase pohybovať, lebo neviete si predstaviť, aké to je ťažké, keď tá zem zastane, tak sa nepohne nič. To je skala, dovidenia, nepohnem. A potrebujem niekedy priateľa, pomocníka, ktorý ma potlačí, dá mi inšpiráciu, dá mi motiváciu a nakopne ma pekne do zadku, aby som čo robila. Takže aj takto to môže byť veľmi tak humorne ako poňaté. Výborne poňaté, presne mojím štýlom. Zdravotne, aby sme nezabudli. Čiže zdravotne sú to ľudia s najsilnejšou imunitou. Najviac vydržia. To sú ľudia, ktorí proste dokážu ešte so zlomenou nohou, ja to dorobím tú prácu, kľudne ma môžete odviesť až za hodinku, keď už sa budem pláziť po 4, tak potom už to bude dokončené. Čiže niekedy nevedia mieru toho, kedy už sa rozbehnúť naozaj, že treba niečo riešiť. Čož tí pitoví ľudia riešia hneď, mám niečo, nejaký problém, ideme riešiť. A tí vátoví, tak tí ešte sa to len objavuje niekde v diaľke a oni už dokážu, ježiš, čo keď budem toto, tamto, idem si ja radšej toto rýchlo, že oni sú veľmi viac v tej prevencii. My sme v tom najviac, ja to viem, že my, lebo ja mám tú konštitúciu viacej v tej zem a oheň a zem je tam dominantná, tak my to
riešime ako posledné, čo je na jednej strane, že výborné, že my máme vlastne tú silu to ustáť, ale nevýhodné v tom, že sme tí najhorší pacienti, že chodia poslední. Ak teda nechcem niekoho menovať za pacienta, ale už keď sme tam ďaleko, tak väčšinou sme to tí, ktorí keď sa to prejaví, tak čo sú také typické kapové Kapové problémy sú tie, že spresne nepohyblivosť, lenivosť, narastáme, čiže prichádzajú obezita alebo stagnácia, depresie hlboké vlastne a niečo, čo rastie na tele, čiže môže to byť nádory, polypy, cysty a to, čo vlastne vyrastie na tom tele ako hmota, ktorú si už neprosíš, lebo je navyše. Super. Takto v krátkosti. No a teraz tieto dolše, oni sa kombinujú. Napríklad ja nie som čistá pita, ale som pita vata. A takisto môžu byť skombinované aj ostatné. Vata pita a pita vata. Môže byť pita kafa, pita a ešte môže byť vlastne vata kafa. A ešte môže byť aj trojdoša. Vata, pita, kafa. Neviem, že teraz kto sa v tom prizná? No, nikto. Teda určite odborníci ako ty, áno, ale my nie a to ani nepochytíme. Ono je to vždy, sa to dokáže aj meniť v našom procese toho života. Že ono sa to nazýva v Ajurvede, že prakriti a vikruti. Že prakriti je pôvodná konštitúcia, ktorej sa narodíme a vikruti je terajšia situácia, v ktorej sa nachádzame a môže to byť životným obdobím, môžu sa tie elementy pohybovať. Áno, že vidíme, že mám viac vohníka, mám viac viac tohoto, alebo to môže byť pomaly cez ročné obdobia, keď je vonku viacej teplo, čiže ja môžem viac vyvažovať to teplo s tým studeným, tú pohyblivosť s tou nepohyblivosťou podľa toho, čo potrebujem riešiť. A keď ja o tom som sa dozviem, a čo majú vlastne tie jednotlivé elementy za úlohu, tak potom ja si ich sama, že vidím, niečo sa navýši, niečo sa zníži, tak tomu dávam vždy ten protipol, vlastne, ktorým to dokážem vyvažovať. To je veľmi podobné, ako je v tej čínskej medicíne Yin a Yang, že vlastne si to tam vyvažujem do plusu a mínusu. A to je taký najľahší návod, ako sami seba môžeme uzdravovať. Super. Lebo. Tak teraz máme úplne krásny, taký stručný, jasný, myslím si, že obraz o tom nejakom fungovaní a tom nastavení toho ľudského tela a toho okolo nás. No a mňa by teraz zaujímalo, lebo Ajurveda ja ju vnímam ako jeden z hlavných liečivých smerov, by som to nazvala. Takže ako dokáže Ajurveda liečiť? Čím? Čo všetko používa Ajurveda na liečenie? No, Ajurveda je pre mňa, že holistická medicína, ktorá je vlastne rovnocenná všetkým ostatným medicínám, len používa iné terapeutické postupy. Takto by som to zadefinovala. Je jedna z najstarších, dokonca údajne staršia ako čínska medicína, ale to nikomu nič nedokazujeme. Ono sa to tam niekde rodilo ešte, keď nejaká čaraka samhita vznikala. A to je vlastne úplný prazáklad Ajurvedy. A ona bola zapisovaná tými múdrymi nejakými ríšiami. To boli múdrci, ktorí vlastne žili v Indii alebo nachádzali sa niekde v oblasti Himaláji a zapisovali tie jednotlivé spisy alebo védy, ktoré im prichádzali, ako to vlastne v tom svete funguje. Teraz ver tomu, never tomu, ale keď človek si to prečíta, tak ja si myslím, že to má nejakú logiku. A my nemusíme za všetky možno hľadať logiku, ale pre mňa je najlepším príkladom toho, že to funguje tá príroda. To je jediné proste. A náš organizmus, vlastne, keď prepojíme s prírodou, s fungovaním v prírode, tak v podstate v prírode všetko funguje tak, ako má, pokiaľ my to tam nejak ako nenarušujeme, nedožubkáme. A keď sa to deje, tak vlastne my sme tiež majstri v seba samého dožubkávaní. Ale možno je to preto, aby sme prišli na tie kódy z toho života, lebo bez toho by sa to nedalo. Boli by sme voda, by bola na tom svete. Tak to máš trochu ohňa, trocha vody, trocha zeme, tamto. A je to také pekné, pestrofarebné. Čiže aby sme sa aj o sebe naučili niečo, aj o tej prírode, ako človek na to príde, tak už len proste udržiavam ten stav, ktorý proste je okolo mňa a vo mne, čo za najpriateľnejší a najzdravší, by som povedala. Pre nás ako obyčajného človeka je výborné, keď vlastne aj chceme sami, pristupujeme nejakým tým celostným spôsobom, že vnímame sa vo všetkých tých rovinách, ako je aj telo, aj tá myseľ, aj nejaké tie emócie a možno niečo ešte väčšie, čo sme ako my. No a
tam je najdôležitejšie v ajurvede vlastne prístup tej prevencie, alebo vlastne uzdravovanie toho, čo sa už v našom tele deje, čo nám nejakým spôsobom nerobí dobre, že sa v tom necítime fajn. No a ako prvotné je tam strava, čiže pre nás vhodná strava, ktorá proste v ajurvede má nejaké zásady a princípy opäť. A tá sa stanovuje podľa jednotlivých doší? Tá sa vlastne môže nadstavovať podľa toho, aká sme doša, alebo aký problém potrebujeme, zdravotný potrebujeme riešiť a vlastne čo potrebujeme vyvážiť. A podľa toho vlastne si vieme vyhľadať, čo je pre nás vhodnejšie a čo je pre nás menej vhodné. Čiže tá strava nám, ako som už vysvetlila, regeneruje všetky orgány a naše procesy v tele. A väčšinou bolesť, keď nás niečo bolí, nikdy nie je zdroj bolesti tam, kde to bolí, ale už niekde dozadu sme si preto vyrobili nejaký základ, ktorý vlastne nám dovolil tomu telu nefungovať tak, ako má. A my sme si tam buď niečo zablokovali, alebo sme si tam niečo pridali, alebo sme niečo nedodržali pre prirodzený chod toho tela. Čiže nedali sme mu dostatočne to, čo potrebuje. No a ajurveda to vlastne uzdravuje spôsobom cez tú stravu. Je tam vlastne potom prístup aj cez tú psychiku, vlastne čo sa nám v tom živote deje, alebo prečo máme obdobie, ktoré nás nejakým spôsobom psychicky oslabuje, lebo je to veľmi prepojené s trávením. Keď nevieme v živote niečo stráviť alebo máme niečo náročné na trávenie aj v tej mysli, tak sa to prejaví aj v tom tele a v tom trávení v našom brúšku, lebo proste tá tráviaca sústava je obrovský mechanizmus, ktorý proste potrebuje jednotlivé tie orgány, aby fungovali tak, ako majú. Keď sa nám strava dostatočne nestrávi, tak nám vzniká vlastne v tele to, čo my nepotrebujeme. Čiže sú tam nejaké toxíny, ktoré nám potom kolujú pekne po organizme a buď sa nedokážu vylúčiť, tak sa nám niekde usadia a potom nám znepriechodnia, ako keby sú to tie živiny, ktoré tam majú vyživiť to, čo tam má byť vyživené a nám potom niečo buď začne narastať, alebo odumierať, alebo nefungovať, alebo tam proste nie je tam nejaký dôvod, pre to, ktorý sme mu vytvorili. Samozrejme, pre každý dôvod máme nejakú príčinu, takže odhaľuje sa tam potom, prečo tá príčina tam prišla, že sme sa chovali tak, ako sme sa chovali, alebo že sme sa nedostatočne vyživovali, alebo sme sa nedostatočne pohybovali, lebo rieši aj pohyb a cvičenie, vlastne, alebo nejakú prax pohybovú, veľmi je úzko spätá s jogou, by som povedala, alebo plus vlastne sa tam veľmi využívajú masáže a rôzne detoxikačné techniky, ako treba pančakarma, to si možno bola aj na tej Srilánke, že máme tu odborníkov, ktoré to telo celé riešia, že neriešia len trávenie, alebo len lieky, alebo len jednotlivé časti tela, čiže najprv potrebujú odstrániť vlastne tú príčinu tých toxínov, že vyplaviť ich von, potom vlastne nadstaviť dobrú stravu a potom vlastne možno nejaké produkty výživové, ktoré to nejak vyladia. A to sú nejaké prípravky alebo bylinky, ktoré vlastne tomu dopomáhajú. Tie nepotrebujeme stále, ale potrebujeme ich treba len jednorázovo, keď riešime nejaký stav, ktorý proste potrebujeme vyriešiť. A celé to tam je vlastne založené na tom, že je tam ten vedomý prístup k tomu človeku, ktorý to rieši. Čiže mňa maximálne zaujíma tá osobka, ktorá sedí predo mnou, alebo aj akéhokoľvek iného doktora a venuje sa vám v plnom rozsahu. Takže nie je to len chvíľkové, alebo vyliečíme len nohu, alebo ja neviem, hlavu, alebo oko, ale riešime toho človeka celého, že čo potrebuje, čo mu chýba, prečo sa to tam udialo a nadstaví sa potom dostatočná liečba, ktorá vlastne toho človeka celého dá do poriadku. Vyžaduje to samozrejme väčší čas a trpezlivosť, ako bežná medicína, zoberiem tabletku. Krásne sa to počúva, tam vysielam do vesmíru, aby pribudalo kliník, ktoré to takto riešia, a lekárov, ktorí majú takýto prístup, pretože to podľa mňa ináč to proste nejde, než cez ten celostný prístup a cez ten pohľad na to telo holisticky. Jedna ešte otázka, než sa pustíme do záveru, než sa rozlúčime.
K strave. Je možno niečo také typické pre tú ajurvédskú stravu, čo sa tam vždy používa? No, mne sa ajurvéda páči, že ona doporučuje a nič nezakazuje. Čiže není tam zakázané, aby tam nebol ten odpor toho niečoho. A ona už funguje, keď sa používa na nejakých 70-60%, že človek už robí nejaké zmeny sám so sebou. Čiže v strave sa využíva viacej varené jedlo, ktoré údajne cez tú ajurvédu pre nás stráviteľnejšie. Ako to si treba vyskúšať, pretože majú ľudia aj rôzne viac toho ohňa v sebe, vetra, čiže keď nemám v sebe viac chladu, tak je menej pre mňa vhodnejšie jesť surové veci a keď tak len v lete vlastne, aby som to vedel vyvažovať s tým teplom, ktoré je vonku, tak vám to tam aj tak prirodzene ide. Nechcem tu teraz zabredať do tých polemík, že čo je vhodnejšie a nevhodnejšie, zdravšie, nezdravšie. Je to vždy veľmi individuálne od toho človeka, ktorý vlastne sa nachádza v tom, ako žije, akú má tú telesnú konštitúciu, čo je pre neho vhodnejšie, nevhodnejšie, ale samozrejme sú tam princípy, ktoré sú jesť tú zdravú, výživnú zdravú stravu, taká, ktorá má nejaké naozaj veľké percento zeleniny, sacharidov, bielkovín, aby sme mali vyváženú, aby sme vlastne si nenaháňali tie cukry v takom tom konzumnom svete, pretože to je pre nás docela nebezpečné si s nimi zahrávať. Potom, aby sme mali vlastne dostatok vitamínov, aby sme boli v dostatočnej psychickej pohode, aby sa to dokázalo vstrebať. Čiže pracuje aj s nejakými meditáciami, pracuje aj možno s nejakými mantrami niekde, čo niekomu môže byť, že čudo. Tá mantra, treba, ak tomu dostatočne dáme dôveru, môže takisto pomôcť odkloniť tú myseľ od niečoho, čo nás dlhodobo nejakým spôsobom zahlcuje a nevieme to odstrániť, že sa nám treba nedá zaspať alebo stále na niečo myslíme. Takže sú tam rôzne techniky prapohybné, ktoré môžu nám dopomôcť, ak im dostatočne dôverujeme k tomu, aby sme boli zdraví. Dobre, Milka, ako sa môžu ľudia s tebou spojiť, ak ťa chcú vyhľadať? No spojiť sa so mnou môžu tak, že ma nájdú na klasických sociálnych sieťach, kde ja som vlastne Facebook. Ale ty si tam pod menom, povedz celé meno? Moje meno celé je Zuzana Dobromila Bartovicová a pôsobím tam viac naozaj profesne by som povedala. Mám aj svoje webové stránky, ktoré trošku musím už freshnúť, lebo v podstate teraz letos som mala také náročnejšie pracovné, čo sa veľmi teším a som za to veľmi vďačná, lebo sa dostanem na rôzne miesta po celom svete s tým môjim varením a varenie moje prispôsobujem nielen cez ajurvedu, ale aj cez požiadavky klienta, ktorým varím a vieme tam krásne s tým pracovať podľa toho, čo sa treba, že na tom seminári rieši alebo čo potrebujú. Takže cez Facebook aj Instagram? Instagram, vieš čo, to sa ešte musím naučiť, ja sa to musím tak rozbiehať, pomaly ja a technika, ja by som na to asi potrebovala tiež človeka, aby ma zastúpil, lebo sa mi nechce sedieť pred tým počítačom a chcem mať ešte čas aj na seba, ale naozaj mi záleží, že človek, ktorým sa spojím, že ďakujem za jeho trpezlivosť, lebo niekedy ja som rozlietaná, ale keď už sa s ním stretnem, tak naozaj verím, že mu venujem plnú pozornosť, čo potrebuje a akoby, keď sa s niekým stretávam, tak poviem jednu dôležitú vec, že ja sa s ním nestretávam ako v tej roli toho klienta a pacienta, ale sa stretávam ako dve ľudské bytosti, ktoré si vieme navzájom pokecať, že čo vlastne sa deje, čo potrebujeme poriešiť a nejak vždy je odrazom toho, že ten ale ten človek, ktorý sedí predo mnou, súznie s tým, čo som už ja nejakým spôsobom zažila. Čiže je tam nejaká matrica toho vesmíru, že ma prepája s ľuďmi, ktorým si mám čo povedať, alebo máme čo vyriešiť. A to niekedy nebýva úplne náhodou. Takže za to som veľmi ja vďačná. Aj keď možno mám menej ľudí, lebo pre mňa je dôležitejšie pracovať s ľuďmi možno v tej kvalite, že sa mu viacej povenujem, ako mať vlastne množstvo ľudí. Tak som dosť taká vyťažená. Takže ak máte záujem o ajurvédskú konzultáciu alebo kurz indického varenia alebo sa vydať dokonca na Indie s touto kopou energie úžasnou, tak si nájdete Dobrú Milku na teda Facebooku. A tá stránka je aká, keď ju spojazníš? Ako sa volá? Stránka sa volá, že www.dobromila.sk. Ona je spojaznená, len tam mám ešte také... Takže tam nájdete určite telefónne kontakty. Tam mám telefónne kontakty, niečo o mne, vlastne nejakej skratke. Hej, a
Takže tam si môžete nájsť. Ak máte záujmy s intenzívnym pobytom ajurvédskym, takým tým očistným, tou pančakárnou, tak sa môžete ku mne pridať na Sri Lanku, kde je výhoda to, že som tam ja ako terapeutka a sprevádzam vás po večer aj rôznymi terapeutickými večerami. Takže, Dobromírka, ďakujem ti veľmi pekne, že si došla, určite sa tomu teším, ten rozhovor bol úžasný, pre mňa veľmi vyživujúci, verím aj, že pre ľudí, nechajte nám kľudne koment, ako sa vám páčilo, ale určite sa vám veľmi páčilo, lebo na tom sa nie je čo nepáčiť. Takisto, Monika je veľmi vďačná, pretože nenatáčam hoci kde a za mňa dobehnúť je tiež náročné a ja som jej nesmierne vďačná, že ma pozvala a sme takéto niečo spáchali. Na tretíkrát sa nám to s mojím meškaním. Ďakujeme vám, že ste nás vypočuli a ďakujem Dobromírka ešte raz, že tu bola.